Čaute, vítajte u nového videjka. No tak čo si prvé povieme. Tento kanál sa volá, ako ste si mohli všimnúť, Sean M Movies. Na tomto budú gameplay, vlogy. Vlogy budú len pred filmami a filmy. Povieme si o jednom filme, čo chystám. Takže bude to týždeň alebo o 2 týždne, nechajte sa prekvapiť, lebo hlavná postava išla do Budapešťa, neviem. A tak bude to vedcovi, ktorý chce nájsť ampulku, ktorú môže zachrániť svet, a on vie, ako sa spracováva tá látka, a proste k nemu prídu dvaja bodyguardieho a Pete a Jose. Len tak. A proste ho pichnú do, neviem kam, to sa ešte dorieši, ale tak a potom ho odvedú úplne na neznáme miesto. To ešte riešime, tie plochy. A tak, a budú ho tam vypočúvať. A potom idem na scénu ja. No, možno ma tam nespoznáte, no určite ma tam nespoznáte. Budem mať kuklu, lyžiarsku kuklu, čierny budem úplne možno. A proste ich tam zmastním všetkých a bude zachrániť tamtého Alberta, to je tá hlavná postava. A inak film sa bude volať možno Vedec, alebo porozmýšľam, ako sa to bude volať. Inak bude tam ešte jedna scénka o mne, o Jackim, alebo ako sa budem volať. Proste, ako sa tam učil tie chvaty a tak. A inak odber dajte, po prípade like a ďakujem za zhliadnutie, takže majte sa.